Pokračujeme v dokumentovaní zmanipulovaného vyšetrovania, kde polícia nerešpektuje dôkazy, nerešpektuje faktúry, nerešpektuje rozhodujúce skutočnosti, vytvára organizovanú skupinu spriaznených osôb, z ktorých si spravila falošných svedkov, a na konci tohto pseudovyšetrovania je poškodená osoba, ktorá priblíži ďalšie skutočnosti a fakty k tomuto zmanipulovanému vyšetrovaniu zo strany polície, kde vládne bezprávie, svojvôľa a porušovanie základných ľudských práv. Nech sa páči. Jak som vypovedal na polícii, vyzerá to tak, že vyšetrovateľ mal stanovený jasný cieľ vyšetrovania a mal určenú aj taktiku vyšetrovania. Znamená, že ja som v tomto vyšetrovaní vystupoval ako prvý svedok poškodený. Samozrejme, vypovedal som o základných veciach, na otázky som odpovedal, ktoré mi položil vyšetrovateľ, ktoré sa týkali všeobecných vecí, všeobecnej činnosti firmy mojej a tak ďalej. Skrátka, nevedel som sa, kam bude sa ďalej uberať, pretože ja som za svoj život, celý, čo žijem, ešte v živote, som na policajnej stanici sa nikde zúčastnil. Ja som toto trestné oznámenie dal s vedomím, že keď ja napíšem všetky fakty, udám všetky fakty, ako sú tam, že polícia na základe tých faktov samozrejme bude konať a bude vyšetrovať tak, aby odhalila zločin, aby zločincov potrestala. Lenže oni to brali naopak. Oni potom predvolali svedkov, týchto svedkov, ktorých som označil už, len ako, že by kopali do obete trestného činu. Presne tak som to pomenoval, ako to bolo. Tento účel bolo. Takže oni a ja som od tých svedkov nebol upovedomený. Mne to nikto neoznámil, že niekto vypovedal. Skrátka, oni to uzahoreli s tým, že to, čo povedali tí svedkovia, že to je tak, a toto vzali za podstatu celého vyšetrovania. Jasná vec, že vyšetrovateľ porušil zákon, nedodržal kontradiktornosť vyšetrovania, kde mal povinnosť mi umožniť, aby som sa vyjadril k týmto veciam. Skrátka mi bolo zabranené a dodneska mi to je zabranené, dodneska mi robia problémy s tým, skrátka som sa vyjadril, aby som mohol vyvrátiť tieto veci. Zároveň som nemohol tie doklady predložiť, pretože ja som nevedel že bude vypovedať nejaký pojezdala, že budem si musieť nejaké dôkazy na ňo nájsť, že kto to je. Pretože ja som nebol upovedaný, kto bude svedčiť. Až po čase, po hrozne dlhom čase, som zistil, že ja vlastne mám právo sa oboznámiť so všetkými celým spisom, tak som si vyžiadal písomnou formou na Krajskom riaditeľské policajného zboru za odplatu, znamená za peniaze, som musel za to zaplatiť, že mi pripravili kópiu vyšetrovacieho spisu, tak až po naštudovaní toho spisu som sa oboznámil s tým, kto vypovedal a ako vypovedal, a na základe toho som chcel reagovať ja a som zhromaždil tieto dôkazy, čo tu teraz uvádzam. Takže by som sa presne vyjadril, mne bolo zabránené v tom,
aby som tieto dôkazy predložil, aby to mohol vyšetrovať mať, skrátka nemá to. Takýto presne bol postup vyšetrovania, znamená dopredu naplánovaný cieľ vyšetrovania zmariť Vincentovi Antošovi uplatnenie svojich občianskych práv, že by som sa mohol domôcť súdneho konania. Toto je jediný účel. Takže takto všetko beží. A aký máte predpokladaný vývoj tejto kauzy? A čo očakávate? Predpokladaný vývod je taký, že ja som podal na okresné riaditeľstvo policajného zboru trestné stíhania, bolo tých asi 7-8, na policajtov, ktorí vyšetrovali. Skrátka, som podal normálne, nie sťažnosť, to bola, ale nové trestné konania som podal, že boli spáchané pri vyšetrovaní, že boli spáchané trestné činy policajtov, čo boli, hej, to bolo ich asi 7-8. No, zase to bolo vyšetrovanie, ako bolo. Mi z polície prišiel nejaký kratučký oznam, že okresné riaditeľstvo policajného zboru to posunulo na ďalšie šetrenie. Nič viac. Potom sa nič nedialo, až po nejakom čase, neviem to presne posúdiť, mi prišlo z krajskej prokuratúry nejaké uznesenie, alebo čo, že ako moje tieto podania, že boli posúdené, že to nie sú podania nové, ale že to boli fakticky podané sťažnosti na tie jestvujúce trestné konania. Znamená, že oni zabili dve muchy jednou ranou, znemožnili vyšetrovanie týchto trestných činov, čo som nazval, a zároveň znemožnili mi sa brániť proti pôvodnému uzneseniu, hej, že by som mohol podať ako sťažnosť na policajta. Pretože to zobrali, že to sťažnosťou bolo toto nové podania. Oni sa tam odvolávajú na nejaký prípis, alebo jak to mám nazvať, príkaz generálneho prokurátora z nejakého roku 2018, alebo jak, ktorým prokurátor uvádza, že pokiaľ sú nejasnosti v tej veci, že ako posúdenie toho stavu, takže majú vychádzať z toho, že majú skrátka vychádzať z toho, čo tým myslel, čo bol, že nemajú brať, že jak to bolo povedané, ale že čo je hlavná myšlienka toho. Takže tak oni to posúdili na základe toho príkazu generálneho prokurátora, že ja som skrátka podal sťažnosť proti tamtým jestvujúcim trestným konaniam. Lenže ja ovládam trestné právo. Ja viem, o čom to všetko je. Ja som presne vedel, čo chcem. Ja som toto aj urobil. Ja som podal nové trestné oznámenia. A ešte k tým veciam ďalším, že tu policajt aj tá okresná prokuratúra porušila zákon, pretože trestný poriadok hovorí jasne, že policajt a prokurátor, teda orgány činné v trestnom konaní, sa musia pridržiavať práva, to znamená, pre nich je podstatný trestný zákon a trestný poriadok, teda to, čo schválili zákonodarca, teda Národná rada. Toto je smerovanie. A nie, čo nejaký generálny prokurátor si myslí, jak on si myslí, skrátka nemôžu podľa toho posudzovať. Takže porušili znova trestný zákon policajti tým svojim konaním. Takže na nepráve nemôže byť právo? Na nepráve, hovorím, to je kopanie do obeň, tak vám to poviem. Tento prípad mi takto pripadá,
ako keď chodca zrazí auto a ťažké umrže na zdraví, nemôže treba sa brániť sám a polícia takto rozhoduje, že by urobila viníka toho chodca. Skrátka manipuluje s vyšetrovaním, áno, že by ten ako vodič bol nevinný, hej, a že preto sa nevie brániť, ten má obmedzené zdravotné, ne? Takže tak mi to pripadá. Ako v tejto kauze, že polícia a prokuratúra tvrdí, že vy ste si to sám zavinil, áno, že ste si nemali zamestnať svoju dcéru vo firme, no, ona tam riadne pracovala na pracovnú zmluvu, a to, že vás okradla, že vytunelovala vašu firmu, to je vaša chyba, vy ste si to zavinil, lebo ste si tam zamestnal vlastnú dcéru. Takže toto tvrdia policajti a prokurátora dookola. Inej kauze, čo je pod iným vyšetrovaním, prokurátorka mi jednoznačné dôkazy, že tam boli tie manipulácie, že tam ukradnuté boli peniaze. Ona mi hovorí, tvrdí mi teda, že ja som ti to zapričinil sám, že som bol nedostatočne opatrný a obozretný, že som sa nedostatočne staral o firmu, takže som si to zapričinil sám, že ma okradli. Takéto je vyšetrovanie našich orgánov čistou v trestnom konaní. Ja som ešte im ako odpovedal, že sa stal prípad, myslím, že to bolo v Pezinku, v čase covidu, alebo kedy to neviem presne. A tam bolo zistené na tom pracovnom úrade, že boli vyplatené nepravom teda finančné prostriedky nejakej firme, ktorá skrátka bolo to ukradnuté. Tam sa robilo vyšetrovanie a pri tom vyšetrovaní boli obvinené 4 pracovničky, ktoré to priamo spôsobili, 4 pracovničky. A tam nikto nestíhal nejakého nadriadeného, pretože tie 4 pracovníčky mali nejakého nadriadeného, mali druhého, mali tretieho, možno mali 5 v poradí nadriadených a tí nadriadení pracovníci sú mimo. Tam dostali tresty tie pracovníčky a boli aj odsúdené, boli odsúdené za ako úmyselné trestné činy. Tu poukazujem na ten rozdielny prístup, hrubé porušenie ústavy Slovenskej republiky, ktorá jasne hovorí, že pred zákonom sme si všetci rovní, znamená, tak ako štátna firma, tak aj súkromná firma musí používať rovnakú ochranu ústavy. Tak tejto kauze, ktorá poškodila pána Antoša, sa budeme naďalej venovať, lebo je to vo verejnom záujme. A ako náhle budú ďalšie aktuality vo vývoji tejto trestnej kauzy, tak všetko budeme opäť zverejňovať a medializovať. Ďakujem za vašu pozornosť, že ste venovali svoj čas na sledovanie tohto videa a prajem všetko dobré a veríme, že konečne Slovensko bude fungujúci, spravodlivý a demokratický štát pre všetkých, nie iba pre vyvolených, ale pre všetkých ľudí, že sa tu nebudú robiť kategórie nad ľudí a pod ľudí. A na záver poviem iba toľko, že Slovensko krásne, mám ťa rád, ale skorumpovaní politici nesmú riadiť tento štát.